Čaute ľudia, tu je zase Dumbasov LP a ja vás vítam u nového videa. A dneska tu máme SF Game S24, Let's Play číslo 4 alebo 5, kašleme na to, aký to je Let's Play. Tak, trošku sa poďme do podzemka, hej. Ako obchody mám prekúkané z rána. Na tomto konte som bol dneska ráno na mobile, no tak. Ospravedlňujem sa za to, že to nebolo vo videu. Úplne som čistý trotl a načisto som na to zabudol. Ale, tak, čo v poslednom čase skúšam je surový lupič a k tomu máme asi najbližšie. Sorry, ale snažím sa, že točím to ako Nitus, že nevystruhujem tie chvíľky, čo robí okolo toho, napríklad, že sa napije, ako teraz ja napríklad. A také veci, no. Samozrejme ho nekopírujem. Tak, točiť SFG je vlastná záležitosť. Lebo ja som od začiatku aj chcel točiť SFG. Čisto SFG. Ale čo tak netočiť Minecraft alebo nejakú piovinu? Lebo čo láka ľudí v poslednom čase? Povedzte si, čo láka tie malé zasrané deti? Minecraft. Tak, ja si dám len hliadku asi, alebo nie, nechám to tak. Nie je tu veľké zlepšenie, lebo veľmi SFG game teraz nehrám, nechce sa mi. A rozmýšľam, akú novú sériu začať. Ešte sa pozriem, aké tam mám rozohraté série. Rozmýšľam, že končí séria Podzemko, je totálne neaktívna. Dneska ešte budem, takže nedávam už rovno, tak to využijem. Teraz, sakra! Ja som tu zabudol, asi dneska nebude vo videu. Lubo 183. Tu som už hral dneska, asi ak pozerám. Ráno? Neviem, to je jedno. Ale Lubo 183 dneska asi nebude. Škoda. Ale myslím, že sa nepohneváte. A nebude vám to vadiť. Aj tak je to malý level, ale by som preklikal obchody. Dal by som si sieň slávy a ukončil video. Poznáte to. Tak, nemrtvá zombie. Tak, neviem prečo, ale strašne mi to laguje. Vždycky, keď niečo natáčam, internet pomaly. Toto pomaly. A prečo mám taký prichujetý hlas? Lebo som kokotko. Tak, kamarát to vie lepšie. Kokotko, alebo jak, neviem. Tak, inteligencia. Mám pláne točiť Counter-Strike 1.6, ale som v tom lama. Aj keď tu hrajem už od svojich neuveriteľných 7 alebo 8, neviem, začiatky. Hej, prvýkrát som hral Counter-Strike, keď som mal 7 rokov. Áno. A teraz to hrajem každý deň. Tak, nič tu nemáme také zaujímavé. Aj keď, no, zaujímavé, preboha. Ako to môžem prehliadnúť? Som slepej. Tak, predĺžime si to. Keď hodilo by sa nám väčší, ale tá no. Wow, výdrž. Dobre, necháme to tak, nemám na to nové, aby som si kúpil auto nové. Tak, ideme na to. Podzemio. Ale máme tu nemrtvého. Minulé, keď som ho skúšal, lebo ja som kripl a nedokážem skúšať si podzemka pri videu, tak to poserem. No, ani tu už som neskúšal, ani druhé podzemko cez video, ani prvé. Ja sa za to ospravedlňujem, ale bola veľká vtedy pauza cez Vianoce, kedy som vôbec nenatáčal a nemal som čas. A totálny som kripl a poznáte ma, no. Preskočíme, prosím. Jo! Padol nám, ľahol. Dobre. Aspoň niečo máme na videu, inak by to bolo v podzemku. Teraz podzemko séria končí, lebo je totálne neaktívna. A nahrádzajú táto séria. Namiesto strieborný bronzový. Ha! To je aké drsné. Wow. Tak, dáme hospodu. A tým by sme, alebo ešte, u neho by sme mohli skúsiť sieň slávy. Už vidíte, sme nejako vybavení, odkedy čo sme zistili, že nemáme tam veci žiadne po Vianociach, lebo ja som bol totálne neaktívny v game cez Vianoce. Aj keď som mal byť, lebo možno bol nejaký event, neviem. Ak bol, napíšte mi to do komentu, aj keď asi nenapíšete. A počúvajte, u minulého videa bolo 11 hlednutí,
čož je za posledné moje 4 videá najviac. Ale, čo ma najviac naštvalo? No, obvykle tam mám 1-2 lajčiky a sem tam aj dislike, ale dnes a tam bolo 2 dislajky, ale ja som určil hranicu 4 zhlédnutí a neviem aj like. Nie, asi nie. 4 zhlédnutí, lebo mne na lajkoch nezáleží. A napíšte si tam, nepáči sa mi to, ale viem, že tých zvyšných 10 zhlédnutí, lebo počítam, no, 3 minus 11, 9. Hej, ne, 10, 9, 8. Tých zvyšných 8 zhlédnutí, viem, že to boli normálni fanoškovia, ktorým sa to páčilo, lebo viem, raz som si to pozrel ja, no a zvyšok ste vy, čož bolo dobré a konečne viem, že ste mi dali najavo, že mám točiť SF game a nejaké iné hovadiny. Aj keď uvidíme, ešte skúsim Counter, možno sa chytí. Tak dobre, čaute.